v nemilosrdnej divočine. Čo to hovoríte? Vstávajte, vstávajte! Kde sa nikdy nemal ocitnúť. Ho čaká najťažší boj jeho života. Ak sa dostaneme k lesu, možno sa stiahnu. Bežte, rýchlo, stromom, bežte! Proti nerovnému súperovi. Ako si s tým poradíme? Zabijeme ich. Jedného po druhom. Liam Neeson. Späť sa vrátiť nemôžeme. Neboj sa. Medzi vlkmi. V sobotu o 20:45 na Pluske.